400-metrová štvordráha so šesťdráhovou rovinkou, to je splnený sen mnohých generácií atletických funkcionárov na Orave. Po dlhom úsilí sa to až dnes podarilo. My sme roky nemali žiadnu dráhu a atletom sme nemali čo ponúknuť, preto nám začala klesať aj členská základňa. Táto dráha predovšetkým nám pomôže pritiahnuť deti zo športových tried, nemohli sme ich tam dostať. Bude to pre škôlky, pre telesnú výchovu základných škôl, stredných škôl a samozrejme aj pre verejnosť. A ja verím, že z takého množstva bežcov a záujemcov atletiku sa niečo nájde. Projekt budovania infraštruktúry je vlajkovou loďou Atletického zväzu. Význam tohto počinu asi pochopíme až o mnoho rokov neskôr. To, čo tu dnes zažívame, to sme si od začiatku priali, že budeme otvárať tie štadióny a štadióny budú plné detí a to sa aj dnes stalo. Toto je presne to, čo sme chceli, tá oslava športu, to ten začiatok. A som presvedčený, že tento športový areál sa bude využívať aj do budúcnosti a nielen atletmi, obyvateľmi mesta, ale aj ďalšími športovcami. Nová dráha sa krstila nie iba exibičným behom, ale na 300-metrových prekážkach padol dokonca najlepší slovenský výkon histórie. Matej Baluch trac behol za 35 sekúnd 83 stotín. Keďže v každom takom aspoň plus väčšom meste bude nový štadión a podľa mňa to priláka tie deti mladé a dúfam, že sa narodia aj nejaké super talenty.